Šport začíname futbalom. Dobrý deň. Lionel Messi sa po odchode z FC Barcelona prvýkrát strelecky presadil v novom pôsobisku. Jeho Paríž... Najväčšie prekvapenie večera sa udialo v Madride. Real prehral na vlastnom štadióne s nováčikom Ligy majstrov, moldavským šerifom Tiraspol 1-2. Nedarí sa interu... Hokejový Slovan Bratislava zaznamenal včera prvú prehru v novej sezóne typos Extraligy. V šlágrí tretieho kola podľahol zvolenú 2-4. Medzinárodný maratón mieru v Košiciach sa blíži k storočnici. Jeho 98. ročník odštartuje už najbližšiu nedeľu, aj v našom priamom prenose na jednotke. Po vlaňajšej absencii nebude tento raz chýbať naša vytrvalecká jednotka Tibor Sahajda. Scenár sme v tejto chvíli naplnili, no a tešíme sa na vás o 16. Dovidenia. Pozrieme sa aj na šport a začíname futbalovou ligou majstrov. Lionel Messi strelil premiérový gol za Paris Saint-Germain. O najväčšie prekvapenie sa včera postaral Real Madrid. Na vlastnom štadióne prehral s nováčikom, moldavským šerifom Tiraspol 1-2. Nedarí sa Interu Miláno, ktorý v lige majstrov ešte neskóroval. Po, po troch kolách hokejovej typos extra ligy zostala jediným nezdolaným. A to je od nás všetko. Ďakujeme za pozornosť a želáme ešte pekný deň. Majte sa krásne, dovidenia.